A ja viem o jednom veľkom ľudskom nepriateľovi. Vieš, čo je náš najväčší skrytý nepriateľ? Skrytý nepriateľ, to bol taký film. No, tak... O ostreľovačovi. Ostreľovač je to, no. Tak tento raz je to Helicobacter a môžeme sa pozrieť na to aj prečo. Helicobacter pylori je mikroorganizmus, ktorý sa najčastejšie usídli v sliznici žalúdka a dvanásnika. Baktéria je veľmi odolná voči kyslému prostrediu a prežije aj tam, kde žiadny iný mikrób prežiť nedokáže. Pomáha mu k tomu špeciálny enzym, ktorý ho chráni pred zneškodnením žalúdočnou kyselinou. Helicobacter vyvoláva na sliznici zápal, ktorý je príčinou tráviacich ťažkostí pacienta. V minulosti sa ochorenie diagnostikovalo len pomocou nepríjemnej biopsie a z krvných testov. Dnes máme k dispozícii oveľa jednoduchšiu metódu na zistenie infekcie spôsobenej helikobakterom, a to dýchový test. No a s docentom Ladislavom Kuželom sa budeme rozprávať práve o Helicobacterovi pylori. Áno, dobre si sa to naučil. Helicobacter pylori. Krásne meno, ale hrozná vec. Dobré ráno vám želáme. Dobré ráno, dobré ráno. No ako je na tom Slovensku? Ako sú na tom Slováci, čo sa týka Helicobaktera? To je ťažká otázka. V dnešnej dobe už ľahšie zodpovedateľná v tom, že tie čísla ohľadom premorenosti, respektíve výskytu tejto choroby do dnešnej doby sme až tak veľmi dobre nevedeli, pretože bolo aj povedané, sú rôzne testy, ako ho môžeme zistiť. Sú také, ktoré nie sú veľmi príjemné, zisťovaním cez tie ľudovo povedané hadičky, a potom sú také príjemnejšie rôznymi nepriamými metodami. A podľa toho aj ako sa zisťoval ten test, tak sa aj vyvíjali tie čísla, ale v skratke začiatkom roku 2000 sa čísla Slovenska pohybovali viac ako 40, dokonca jedna kolegynka detská gastroenterologička našla u svojich pacientov, to bolo vyše 1000 pacientov, 48% premorenosť. To sú veľmi, veľmi vysoké čísla, alarmujúce. A v podstate časom ukázalo sa, že našťastie nepatríme do takýchto veľkých ako číselných skupín, ale Slovenskom sa momentálne zaraďuje medzi už v úvodzovkách rozvojové krajiny, teda tie, ktoré vlastne rozvinuté, zle som povedal rozvojové nie, ale rozvinuté krajiny, ktoré tie čísla majú okolo 30%. Tie posledné výskumy ukázali, sa hýbeme okolo tých 35%. Čiže už sme tak v rámci, dá sa povedať, tej normy európskej. Čo vlastne zapričiňuje teda Helicobacter a či je to pre nás nebezpečné, pre tých 30% ľudí, ktorí to vlastnia? Tak pre nich, ktorí to vlastnia, to si povieme neskôr, ale čo to zapričiňuje, už vlastne ten samotný názov, ten mikrob menom Helicobacter pylori, ktorý v dnešnej dobe opäť nevieme úplne jasne, ako ho dostaneme, ale vie sa vysoko pravdepodobne, že ho dostaneme už v detstve, a to vlastne kontaktom s pacientom, alebo respektíve s človekom, ktorý je infikovaný týmto mikrobom. A keď on sa dostáva v masívnom množstve, či už cez ústa, alebo dolnou cestou, v rámci tzv. Gastroenteritídy, keď je zápal, buď zvraciame, alebo teda ide to s nás tou druhou cestou, vtedy aj masívne sa ten mikrob vyplavuje. A ako náhle nedodržiavame v tom prípade pri kontakte s takýmto chorým tie základné hygienické opatrenia, tá šanca, že sa nakazíme, je strašne vysoká. A preto vlastne aj tie detičky majú omnoho väčšie množstvo toho Helicobactera, kvôli tomu, že predsa v tom detskom kolektíve, keď príde takéto dieťatko, tie ostatné predsa len nevedia až tak dodržať tie základné návyky. No a je to nebezpečné, keď to má každý tretí človek? No, čo to spôsobuje vlastne? To je dobrá otázka. Totiž najčastejšie máme ho v sebe bezpríznakovo. Čiže inými slovami, v podstate my nemusíme pociťovať žiadne iné ťažkosti, iba to, že ten mikrob tam pomalinky pracuje svojou cestou. A tá jeho práca v úvodzovkách vlastne je tá, že navodí v prvom štádiu skoro u každého chronický zápal. Chronický zápal na sliznici. Ale, a tam je ten problém, ktorou cestou sa vída, pretože môže ostať iba v bode tohoto zápalu, ale žiaľ na tom poslednom stupni tej najväčšej škody, ktorú tento mikrob môže narobiť, je žiaľ až nádor žalúdka. A to my dopredu nevieme nikomu povedať, že vám to zastane iba v tom štádiu chronického zápalu, alebo žiaľ vy budete ten, ktorý dojde až do toho najhoršieho štádia. A dá sa to... Prepáč, majú to ľudia, ktorí majú chronický zápal priedušnice, alebo čoho? Nie, sliznice žalúdka. To je mikrob, ktorý sa zavrtá tesne pod sliznicu žalúdka a tam je dobre, tam prežíva a tam robí túto šarapatu neplej.
Ak to teda lekári zistia, teraz sú už na to tie nové metódy, ktoré sú také príjemnejšie ako tie hadičkové teda, tak treba to preliečiť? No v dnešnej dobe sa ukazuje jednoznačne áno a dokonca sú na to jasné dôkazy zo štúdií, ktoré hovoria o tom, že čím skôr sa prelieči tento mikrob, tak tým väčšia šanca, že zabraníme až tej najťažšej forme vlastne poškodenia toho nádoru žalúdka. Ako sa to lieči? Nejakými antibiotikmi alebo inak? Áno, keďže je to mikrob, tak v podstate sa podávajú antibiotika, akurát tá nálož je trošku vyššia ako pri normálnych infekciách. Inými slovami, musíme dať dvojo antibiotík v kombinácii s jedným liekom proti tvorbe kyseliny. Toto sa podáva po dobu 7 dní. Nie je to úplne príjemné, ale určite je to príjemnejšie, keď si spomenieme, že čo to všetko môže spôsobiť. Trošku si nás nalakali teraz, takže je určite jednoznačné, že by sme sa mali dať preventívne zrejme všetci vyšetriť. Je to vôbec možné na Slovensku poprosiť svojho lekára, požiadať ho, aby celú rodinu napríklad vyšetrili na takéto niečo? Áno, je to možné. V určité vekové skupiny dokonca už aj vlastne našťastie bolo na ne myslené v zmysle verejného zdravotného poistenia, čiže ak majú pacienti v dnešnej dobe 19, teda respektíve nie pacienti, ale to sú vlastne ešte väčšinou našťastie zdraví mladí ľudia 19-20 rokov, tí majú toto plne hradené z verejného zdravotného poistenia. Tie vyššie vekové skupiny potom je to už formou určitej spolupráce alebo spoluúčasti pacienta na tomto vyšetrení. My sme si tu ukazovali v priebehu nášho rozhovoru aj tabuľky, ktoré ste nám doniesli. Vlastne je to výsledok vášho prieskumu, ktorý ste robili. Tam v tých tabuľkách som si všimol napríklad jeden zaujímavý stĺpček, že helikobaktéra majú väčšinou ľudia pracujúci v administratíve. Áno. Ono to bol... 46%. Tam to vyšlo veľmi vysoké číslo, ale mierne skreslené jedným, pretože to bol prieskum robený dotazníkovou metodou, ktorú sme robili vlastne počas 2 rokov na Slovensku. Áno, tam sú obrovské čísla, ktoré skreslené sú tým, že tí respondenti, teda tí, ktorí nám odpovedali na dotazník, väčšinou pracovali v administratíve. Čiže ten dotazník bol rozdaný viacerým ľuďom, ale tá odpovedavosť bola taká, že nám odpovedali viac menej najviac vysokoškolsky vzdelaní ľudia, najviac pracujúci v administratíve. Čiže to sú nie úplne relevantné dáta, sú trošku skreslené tým, že tá odpoveď bola viac menej najvyššia od týchto pacientov. Pán doktor, veľmi pekne vám ďakujeme za tieto informácie. Vždy príde niečo, čo nás môže nalakať, nastrašiť a vždy treba niečo preliečovať. Takže musíme na to pozor. A vždy príde potom aj niečo, čo nám zdvihne náladu a zlepší náladu. Pán doktor, určite brazilské tanečnice. Áno. Ostaňte s nami. Rytmy, tak poďme na to. Poďte sem.